Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz je to z hry Simte, alebo Simte MHD, alebo neviem. A jedná sa o český počín. A graficky to nie je niečo super extra brutál realistické. A zvukovo tiež mi to príde dosť občas divné. Ale chalani na to makajú. Je to, základná verzia hry je bezplatná. Máte tam, myslím, že jeden autobus, jednu linku. A môžete si tam jazdiť od nevidím do nevidím. V zlatej verzii, ktorá sa, je už platená a platí sa formou buď na 2 mesiace, na rok alebo na 2 roky. 2 mesiace stojí nejakých 100 korún českých alebo 4 eurá. Ja mám aktivovanú zlatú verziu a na 2 mesiace. A tým pádom vlastne tu môžem jazdiť autobusom, to môžete aj v základnej verzii, trolejbus a tramvaj. A ja určite si dám trolejbus, k trolejbusom mám určite pozitívnejší vzťah. A dáme si, to je moc dlhé, možno zablúdim, ale dajme. A i hneď dáme štart, že hneď chceme štartovať. A teraz vlastne si vyberieme autobus. Vyberieme si výrobcu. Od SOR je tu len jeden. Škodovka tu má 2, 4, 5 modelov. A samozrejme ukáže vám náhľadaš, keď si preklikáte väčšinu. A Solaris, čo je moja srdcovka, evidentne. A tu má nejaké 3, väčšinou sa to líši dĺžkou. Takže dáme si najdlhší, budeme frajeri. Dáme štart. Tie trolejbusy ešte neviem až tak dobre ovládať. Celkovo ovládanie to si povieme v hre. A sme v hre. V hre vás privítá hneď palubný počítač, ktorý sa ovládať netuším jak. Ale v trojkou ho vypneme. Pohľad z kabíny tu som nenašiel, takže evidentne asi nie je. Autobus, to ovládanie mi príde opačné. Nastupte prosím, máme spoločnú cestu. Autobus vyzerá fajn. Čo sa vzhľadu autobusu týka, je to fajn. Čo sa týka vzhľadu a kvality prostredia, je to hrúza. Neviem, koľko ti na tom robia, myslím, že traja. Boli aj na Kickstarteri, chceli tam vyzbierať nejaký finančný obnos, čo sa im, myslím, že aj podarilo. Tri tam dávali doživotnú zlatú verziu. A super, môžeme vyštartovať. Štart je tu CTRL Q. Vám naštartuje. Parkovačka je R-ko. Musíte si fakt pamätať tie nastavenia. Neviete to ani prebindovať. Všetko, ja tu mám na druhom monitori otvorené ovládanie. Takže, ale ono sa dá na to zvyknúť. Ečkom zaradíme jednotku, alebo vpred. To bude, s dlhým trolejbusom som tu ešte nejazdil. A vľavo hore vidíme vlastne, že na ďalšej zastávke máme byť za 3,5 minúty. Ale myslím si, že tá by mala byť blízko. Tieto vyhýbky, nechápem, v dosahu není žiadne. To je možno asi na električku, neviem. Lebo ja keď cez toto prejdem, tak mi vlastne vypne motor ako keby. Nejaký divný zvuk tam. No. Ne! Musíme si to vycúvať. Dobre, ešte kúsok. Dobre, hop, jednotka, otočka. A problém je, že kolesa sa tu necentrujú, čiže keď vytočíte ich doľava, oni ostávajú vytočené. Myslím si, že aj ja som im to písal dávnejšie do fóra, že by to tam mohli dať. Evidentne sa tak nestalo. Buď mám niečo niekde zle nastavené, alebo to tam fakt nie je. Čiže je to viac menej prispôsobené, F2 inak je navigačná šípka. Je to viac menej, aspoň podľa mňa, prispôsobené práve volantom, alebo minimálne aspoň na ten gamepad. Kokos. Aspoň to centrovanie, svetla nemáme zapnuté, sakra. Aspoň to centrovanie toho, tých kolies by to. No, a teraz som proste skapal, lebo som prešiel cez ten
bielý blok. Tak, konečne. Máme dve minútky. Dáme medzerníkom. To nie je parkovacia brzda, ale zastávková brzda. A Včkom sú automatické dvere, čo som nevedel a čo je super. Krátka dojdu, ťuknú si a otvoria si sami nastupujúci ľudia. Zatvoriť ich asi budem musieť ja. Ono je tu ešte... Včkom vydávam ten tón, zapínam, že zatvárať idem. A Cčko? Európska. Cčko sú hlásenia. Máme ešte minútu, takže ja to tu strihnem a keď budeme vyštartovávať, tak sa ohlasím. OK, sme naspäť, môžeme pokračovať. Dáme M-ko, ja už si ani nepamätám, a N-ko sú predné dvere. A môžeme vyraziť, či táto, ovláda sa to inak na šípkach, ale vlastne potrebujete obidve ruky. Dobre, super. Teraz potrebujete aj tretiu ruku. Podľa mňa je... Ops. Asi potrebujeme zatočiť sem doľava, že? Ne, až na križovatke. Sakra, to je Lidl. Nejak tento... trolejbus má aj... Pome, štartuj. Má aj diesel agregát. Čiže viac menej aj bez elektriky by mal vedieť jazdiť. Aspoň teraz to tak vyzeralo. Tak, teraz pojedeme doľava. Máme, ja dám hlásenie. Příští zastávka Jiřího spodě Brod. By som to zopakoval, ale je tam to R-ko, takže sa na to vysoká kašlem. A chceli ste bus simulátora podobné? Ja som sa rozhodol, že ten bus simulátor skrátka už zastal a nejak sa viacej nehýbe jeho vývoj. Tak som sa rozhodol, že toto by bola taká obmena troška. Kde máme zastávku? Ešte rovno. Že by toto bola moja? Ne. Mažka tam uvítneme. Ako neviem, či na 60 už takto kňučia tie trolejbusy nové. Nezdá sa mi, ale tak dobré. Meškáme, máme meškání. Čo robíš? Aha, tak nemal diesel agregát. A ja som skončil. OK, takže to bolo veľmi rýchle. Ja som zabudol zatočiť. Ne, ja si idem pozrieť ovládanie. Start levý, alt a Q. No, takže tento asi nemal levý, pravý, ľavý. A má, super. Takto? Poď. No tak, cúvaj. Prečo? Aha, lebo mám ručnú. Ne. Ty vole, toto bude brzné. Ja to strihnem, tady je to. Tak, pome. Meškáme už 2 minúty, sakra, to je zlé. Tam máme zatočiť. Elektrina! Teda električka! Brutálne to hučí. Jak mám nahodiť teraz troleje, mi povie niekto? Nevadí. Večko. Do prčíc. Inak v poslednom čase som zistil, že veľmi veľa Tečko? No, super. Že veľmi veľa hier má problém s tým,
Čo? Však som bol. Nikto nevystúpil. Poďme ďalej. Čo nechceš ísť? Poďme! Keď má hráč viac ako jeden monitor, ktorý nás... Tedy nastávajú problémy s tým, že sa preklikávam do iných okien. Pome, minútu meškáme, sakra, to musíme dobehnúť. Pome, pome, vnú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 n
Au! Zpomal, nemůžem. Meškáme. To prčí, z 1,5. Jinak robí vám to potom šta... Dobré. Z toho do okolností. Tete. Já nevím, či jsem jich otvoril, zatvoril. Otvor. Oni sa bugli. Kašlem na vás, ideme preč. No, počkej. Teraz? Ne. Proste chlapíci nevedia nastúpiť. Ich problém, nezájem, meškáme, proste. C-čko. Zase, mesiarová. Kašlem na vás, počkajte si na druhú desinu. Ne, ono to chce. Sakra. Zober mi to, že akože áno. No tak! Ja to cúvať nebudem. Kurňa, budem cúvať. Sranda začína. Ako, ak niekto z vás toto hrá a teraz vidí, jak ničím štatistiky... Čo už? I am noob! To dáme. Choď, cúvaj, to dáš. Nedáš. No tak to mi uznať musíš. Alt Q, zase dízla. To otlačíš. No tak! Da prčíc, ešte sa... Alt Tab. No, tak. Tečko, troleje neviem dať. Naštartujeme diesel agregát. Zaradíme, zaradená jednotka. A nič sa nedie! Ale benzínu máme dosť. Možno. Ne, choď! Ne, proste. Proste som pokazil autobus. Evidentne. Podľa mňa ja som tu aj tak niečo zabudol stlačiť. Neviem čo. Jirko. A proste to nejde. Ale to by bolo pre toto video všetko. Ja som to tu úplne dodrbal celú štatistiku, celé všetko. Ak sa vám hra páči, určite nájdete v popisku videa link priamo na ich web stránku, kde si to viete stiahnuť. Je to troška komplikovanejšie, musíte si stiahnuť základnú hru, potom update, rozpakovať to základnú hru a update. Spustiť to ako administrátor, ale vyskúšajte si to, nie je to nič zložité. Keď tak, napíšte do komentárov a poradím vám, ak vám niečo nepôjde. A ak sa vám tá hra bude páčiť, ja budem len rád. Čo som spravil? Ja to chcem vypnúť. Neviem, už sa... Horí motor. Dobre, už som to vypol. A ak si kúpite zlatú verziu, myslím, že to je fajn. A hlavne páči sa mi ešte jedna vec. Autori proste na Facebook vždy hodia odstavka tam a tam, pretože sa tam stáva nová budova a skutočne ako normálne tam vyrastá budova a podobné. A fakt, trolejbus ten je zrušený, je náhradná linka autobusová a podobné. Fakt, dávajú tomu chalani príbeh, čo je fakt super. Troška to ovládanie spríjemniť by bolo ešte dobré. Grafiku... Neriešim. Zatiaľ by som asi neriešil. Hlavne to ovládanie troška spríjemniť. A možno pohľad z kabíny by bol fajn. Invertnú myš mám, neviem prečo. Alebo aspoň mi to tak pripadá. A tá grafika, to je podľa mňa fotky sú nafotené vo vyššom rozlíšení. Skúsme, nevidíme to. A proste capnuté na budovy. Upravené, jasné, že... Autobusy sú evidentne komplet vymodelované, tie sú fakt pekné, mne sa neskutočne páčia. Fakt problém, že ono aj ten interiér je
vymodelovaný, ale vidíte tam, predu asi kokpit není vymodelovaný. Počkať. Ne, proste tu je levitujúci oný volant, takže asi preto zatiaľ pohľad znútra. Aha, ja som zapadnutý, ja som dostal defekt. A skrátka rozbil som autobus. Trolejbus. A dúfam, že na budúce si pozrieme električky, ako to funguje s tými električkami. Ja si musím pozrieť, že ako sa štartuje, rozbieha a podobné. Ešte raz vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau čau!